Príbeh dedinky Tarnov v Bardejovskom okrese sa začal písať pred viac ako 7 storočiami. Niekdajšia výsostne obchodná cesta sa postupom času premenila na malebnú obec s výhodnou polohou, kvalitnými službami pre obyvateľov a pokojným miestom na život. Obec Tarnov založili pravdepodobne usadlíci z poľského Tarnova a prvá písomná zmienka o obci je v rokoch 1355. Hlavnú rolu v obecnom erbe zohráva svätá Katarína Alexandrijská, ktorej je zasvetený aj miestny kostol. Obec sa môže pochváliť okrem iného aj bohatou kultúrnou históriou, pevnú tradíciu, v Tarnove má nielen divadlo, ale i folklór. Existuje v obci ľudová skupina spevácka Tarnovčan, mužská spevácka skupina a Babovka, ženská spevácka skupina. Z obce Tarnov vlastne také základy pre Tarku, Tarka vyšla vlastne z Tarnova, tu začali písať svoju históriu, svoje dejiny a využívame a sme radi, keď môžeme na našich kultúrnych podujatiach v rámci amfiteátra, obecné slávnosti robíme vonku, že môžu sa predstaviť aj títo naši kultúrni ľudia. Dedina z okresu Bardejov v súčasnosti prechádza výraznou premenou. Revitalizáciu podstúpila kultúrna sála či obecný úrad, v ktorého podkroví vznikla moderná knižnica. Na vysokej úrovni je aj občianska vybavenosť Tarnova. V obci sa nachádza benzínka, pohonných hmôt, motorest, predajňa potravín, rozličného tovaru, second hand. V poslednej dobe bola z administratívnej budovy agrodružstva rekonštruovaná na salaš, kde vlastne predávajú výrobky z vlastnej produkcie. Dedina sa z roka na rok rozrastá. V obci postupne vznikajú nové ulice s rodinnými domami a Tarnov disponuje aj vyhľadávanými nájomnými bytovkami. Bývanie v týchto bytoch našlo 16 mladých rodín, čo je veľmi dobré. Pokiaľ by sme mali možnosť, by sme stavali bytovky opäť, pretože záujem je mimoriadny. Pri spomínaných bytovkách nedávno dokončili nové ihrisko, na ktoré obec získala dotáciu. Na tejto ulici tiež dobudovali verejné osvetlenie, miestny rozhlas aj inžinierske siete. Momentálne riešime tiež vodozádržné opatrenia v tej novej lokalite, kde vlastne sú rodinné domy. Takže dúfajme, že nám to prejde, že nám to bude schválené. Určite v rámci obce výstavbu, pozemkové úpravy snáď ešte, ďalší bytový dom, pokiaľ to bude možné. Dá sa povedať, že zapájame sa do rôznych víziev, aj menších, aj väčších, ale na všetko treba mať určitý základ financií aj v rámci obce. Komplexnej rekonštrukcie by sa v budúcnosti mala dočkať aj základná škola. Obec sa chce pustiť do chodníkov na druhej strane cesty, ale aj do oprav cesty prvej triedy. Vo výhliadke je aj významná monografia o Tarnove, na ktorej pracuje Anton Medvec, manžel jednej z tarnovských rodáčok.